No, a keďže toho na nás v meste bolo priveľa, tak sme sa rozhodli, že ideme trošku do ticha. Je to naozaj že fantastický. Musím vám ale povedať, že môj vnútorný stav nie je úplne dobrý. Som teraz zistila, a budeme na taký jeden vodopád, že idem natáčať. A Katarína zistila, že baterku nechala doma. To je také moje. No ale myslím si, že táto chata má práve takýto mať zmysel. Že mala by som prijať aj tie moje súčasti, ktoré mi robia nervy. Takto som sa to snažila otočiť. Nie mentálne, ale duchovne. A budem nahrávať z telefónu. Ja si pomeditujem po ceste a bude to v pohode. Sali. Next morning. Prosím? V tom nie je miesto. Kde? V tvojom srdiečku na prehry? Ale v pohode, nemáš až tak menej ako ja v tom Pixese. To je horšie, ako som si myslela. Ale nevadí, ostatné hry ti idú lepšie. Klameš. Áno, klamem. Ma bolie v ruku. Prestaň! A toč ma iba, keď som pekná. Ukáže ti, prosím, nebudeme to môcť tam dať. Mimochodom, z môjho psa sa definitívne stal pes dedinského typu, pretože tu behá, naháňa tu kravy. Kozmo! Ona už odmieta jesť, ona si už chce niečo uloviť. Psisko! No a teraz hľadám, že ona je pri tom susedovi. Ty kde si? Poď! Namiesto Telerána pozeráme ráno toto. Dobre, čiže ja sa teraz musím maximálne koncentrovať. Počúvať správy, lebo chýdame tu iba Rádio Slovensko, ktoré veľmi radi počúvame, ale už sa nám párkrát stalo, že sme si vypočuli správy a... Ja neviem už. Zákaz z Gialica od domova na pol kilometra zatvorený. O ďalších krokoch bude popoludní nákazy novým koronavírusom. A tak sme radšej vyrazili na túru. Neviem,
neviem prečo, som si predstavovala Tajch úplne inak. Predstavovala som si, že príroda a v strede, že je Tajch. A myslela som, že to je také, že horské jazero, veľmi čistého charakteru. Ale dnes sme zistili, že nie každý Tajch je taký, jak si človek predstavuje, že by mal byť. Mám asi kyslíkový duch. Later that same evening. Počúvajte, môže sa niečo môjmu psovi stať, keď zožere príliš veľa chrústov? Sú mole, tí chrústy. Mol? Keď zožere príliš veľa mol? Mol? One hour later. Mol? Alebo molí. Molí? Môže sa niečo stať môjmu psovi, ak zožerie príliš veľa molí? Lebo on ma tu chráni od molí. Tak? Môl. Od môl? Ma chráni, aby som mohla vyhrať v doble konečne. A zožrala ich už dosť veľa. Ona vlastne zžera aj chrústy. Preto som sa to pomýlila. Ale keď sme už pri tej výhre, ktorá sa mala uskutočniť v doble, tak... nechaj ma. Ja už nechcem s tebou ďalej hrať. Lebo prehrávaš? Lebo si zlý. Ale čiže ja som úplne normálny. Nie, nie si. Stále mi hovorí, že má na 3 10-0. No ale už je to 6-1, čiže som vlastne to... No ja si chcem ísť čítať fašizmus od Drabika už. Ja teraz vyhrám. Katka. Čo chceš? Neviem, že jak to je to ďalšie skore. Po tom predošlom si... Skoro som vyhrala, ty si strašne nefér. 7-1. 8-1 je v pohode? Nechaj ma, idem čítať toho Rábika. Ale veď sme chceli hrať do 10. No, ale ja už nechcem s tebou hrať. Ale prečo, veď ty lebo si povedal, že... Lebo ty vieš vystresovať, ty ma vieš zmanipulovať, lebo ja už potom... Ja potom, keď vyhrávam, tak ty už potom mám taký strach, že sa začneš vyhrávať ty. Tak, lebo som lepší. Neviem. Koľko ti ostalo kariet na ruke? Spočítame to? Nie. Myslím, že to je 9-1. Koľko kariet? Spočítaj, ne? Iba tak pre zaujímavosť. Vôbec nenatáčam to. 3, 4, 13, 14, 15, 18 kariet ti ostalo z 27. Čiže si 9 použila? Áno. Z 27? Áno. Zatiaľ, čo ja som použil 27? Ale v pohode, akože celkom ti to ide. Ja sa idem s našim psom pozerať na to prečo.